Rekreačná oblasť s ponukou investičnej výstavby, tak toto je exkluzívna príležitosť pri vodnej nádrži Domaša. Predaj slnečného pozemku v oblasti Holčikovce v časti Eva čaká možno práve na vás. Rozloha ponúka možnosť výstavby chát a montovaných drevodomov. Pozemok je mierne svahovitý s výhľadom na budúci prístav. Nádrž je výzva pre množstvo aktivít, ako sa odreagovať od mestského ruchu a pre tých akčnejších pestré športové vyžitie. Tak čo, rozhodli ste sa stráviť túto letnú sezónu na brehu Domaše? Kontaktujte nás, vaše realitné očko.